Ďurčia. No, uvidíme, ako to naozaj dopadne, lebo zatiaľ je prvé družstvo Zbora a už je teraz prvé družstvo aj Nosice. 14:03. 14:03. No, úplne presne by som to musel zistiť, tam medzi prúdármi to bude rozdiel. Ale to ešte netreba teraz predbiehať. Možno, že medzi prúdármi sa rozhodne, ako to nakoniec dopadne. Takže 14:03 výsledný čas. Chalani muži Nosice.